A teraz zmeníme tému. Sú známi na sociálnych sieťach, majú tisícky sledovateľov, mnohí z nich robia aj reklamu na rôzne produkty. Viete, že hovorím o influenceroch, ktorí môžu mať väčší vplyv na spotrebiteľov, dokonca ako reklama. Viac o tejto téme povieme so Simonou Mištíkovou, manažérkou komunikačnej agentúry Divino. Príjemné dobré ráno. Ahojte, dobré ráno. Tak kto to je? Čo to je influencer? A odkedy to influencerstvo, ktoré tak nenápadne prišlo do našich životov, je vlastne ako pracovná príležitosť? Môžem to tak nazvať? My ho identifikujeme v agentúre asi 5-6 rokov. Naozaj na takej aktívnej báze, kedy sú sledovaní ľudia na sociálnych sieťach, predovšetkým Instagrame, ktorý je týmto influencerstvom v rámci tých fotografií asi najsilnejší. Na začiatku to boli ľudia, ktorí boli napríklad z televízie, ktorí mali skúsenosti s tým osobným prejavom, čiže moderátori, herci. Neskôr už sa vybudovali samotní influenceri na sociálnych sieťach a v súčasnosti je pretrvávajúci trend, že sú to ľudia venujúci sa nejakej špecifickej oblasti. Vede, medicíne a iným častiam. Vareniu, móde, Presne upratovaniu. Čiže každý, čo si vyberie a nájde si nejaké to miesto na tom trhu influencerskom, tak sa môže tomu venovať. Ako tvoria obsah, alebo ako by mali tvoriť obsah influenceri? Ten obsah je tvorený pomocou nejakej zaujímavej fotografie s príspevkom, ktorý má svoju tému. Tí sledovatelia naozaj vyhľadávajú ich názory, ich zdieľania, ich pozorovania, lebo sú nimi inšpirovaní. A ten obsah je v závislosti aj od typu toho influencera naozaj zameraný len na vizualitu, alebo naopak vizualita je len podporená silným textom a odkazom, ktorý chcú povedať. A vy na základe vašich skúseností viete aj povedať, že o čo je najväčší záujem, že či to je, neviem, pekná žena, pekný muž, alebo či to je tá téma, či ľudí zaujímajú také povrchnejšie veci, alebo sa chcú napríklad prostredníctvom toho aj vzdelávať. Prípadne, ktorá sociálna sieť je taká možno najlepšia pre influencerov, ktorí preskakujú často z jednej na druhu? Bohužiaľ, tí najpopulárnejší sú presne tí, kde je to o vizualite, o nejakých fotkách, o pekných, možno jedle, čiže to, čo je najpopulárnejšie, to, čo dominuje aj nášmu lifestylu, prečo sú ktoré médiá najpredávanejšie a naopak to, čo už je venované skôr ekonomike alebo skôr naozaj špecifickejšie téme, tam je ten záujem menší. Na druhej strane, to znamená, že aj keď predávame napríklad produkt, ktorý je širokým masám venovaný, tak si vybereme influencera, ktorý zasiahne práve tieto masy. Naopak, keď už mám niečo špecifickejšie a idem do hĺbky obsahu, tak si vyberem toho influencera, ktorý je odbornejší. Ale aj tí influenceri si vyberajú tú správnu sieť. Áno, niekedy bol Facebook, cez ktorého sa ale veľa neinfluencerovalo. Potom prišiel Instagram, ale teraz je populárnejší, myslím, že TikTok, pretože tam tie algoritmy fungujú inak a vraj tam ten človek, napríklad aj zo Slovenska, môže nabrať milióny fanúšikov. Určite. Jednoduchšie. Presne tak. Je to hlavne tým, že všetko chceme dostať rýchlo, instantne, vo forme videa, kde naozaj tá forma je, že za sebou už rolujú sa tie videjka a človek vie byť až doslova v úvodzovkách huknutý alebo chytený do tejto siete na niekoľko hodín a ten TikTok momentálne predominuje, hlavne pri tej mladej generácii. Môžeš sa pýtať. Hovorili sme o tom, že teda influenceri ovplyvňujú dokonca viac ako reklama ľudí, široké masy. Uvedomujú si oni tú svoju zodpovednosť, napríklad pri šírení nejakých názorov alebo propagovaní nejakých vecí? Určite áno. Ja by som popravila, že stále televízia alebo ten reklama v týchto základných médiách je toto čo robí tie najväčšie predaje. Na druhej strane ten influencer je ten, ktorý dodáva produktu alebo značke to srdiečko. Pretože on ide cez seba, dodáva tomu neživému produktu ten život. Influenceri si to určite uvedomujú. Niektorí naozaj zodpovedne. To znamená, že vedia, že keď ich slová, ktoré dajú verejnosti a povedia, tak ovplyvňa veľmi veľký počet ľudí. Hlavne napríklad ľudí, ktorí sú mladší alebo starší, ktorí majú menej kritické myslenie. Tá stredná generácia si to ešte vie ten názor spraviť a povedať si, že je to len názor jedného človeka. Ale tú silu si uvedomujú. Na druhej strane sú tu mnohí práve z tých populárnych, ktorí
ktorí spromujú, lebo majú práve vybudovaný tento biznis. Ešte iba doplnenie otázky. Nesú za to nejakú zodpovednosť? Zatiaľ na Slovensku tá legislatíva nemá dosahy, ale v zahraničí až po Čechy, tak už boli vyvodené aj dôsledky práve za činy, ktoré ten influencer spravil nesprávne. Už o pár dní sa bude konať aj veľká konferencia, na ktorej sa predovšetkým tí zadávatelia reklamy, čiže veľké firmy, budú môcť dozvedieť, ako s influencerom spolupracovať, čo všetko prinesie. Konferencia, influencerstvo v rámci konferencie Komunikátori budúcnosti je len jedna z tém. Okrem toho sa budeme venovať umelej inteligencii, krízovej komunikácii, zamestnancom, čo je to najväčšie naše zlato ako vo firmách, a napríklad v spolupráci s médiami, informáciám, dezinformáciám. A konferencia sa bude konať tu v Bratislave 5.11. A je to Komunikátori budúcnosti a nájdete ju na stránke konferencie sme.sk. To je zaujímavé, že nie len pribudli títo influenceri, ale v poslednej dobe aj každá jedna spoločnosť, ktorá nejakým spôsobom propaguje niečo alebo chce propagovať svoj výrobok, musí myslieť na to, že tú propagáciu a reklamu posúva nielen napríklad k tým tradičným médiám, ako sme my tu v televízii, ale aj k tým novým, práve k sociálnym sieťam. Presne tak. Práve tam ľudia z firiem získajú inšpirácie od iných ľudí z biznisu, ktorí sa podelia o svoje skúsenosti práce napríklad s influencermi, alebo budeme v publiku sedieť a v diskusii práve aj 3 influencerské tváre, ktoré rovno vedia povedať, ako tá ich strana funguje, aby došlo k lepšiemu porozumeniu a lepšej spolupráci. Ktoré mená to sú? Showbiz. A pre koho je teda táto konferencia primárne určená? Tak začneme menami. Potvrdila nám Simona Salátová, takže Simona Comedy. Tešíme sa na Mojmíra Procházku a potom Macu Zábranskú. Takže toto budú 3 tváre z toho showbizového sveta tentokrát. Influencerov showbizových. Presne tak. A v publiku mi predovšetkým sedia zástupcovia či už marketingových oddelení, komunikačných, alebo mnohokrát aj majitelia menších firiem, pre ktorých vedia, že ten marketing je to nevyhnutné, aby získali práve to svoje potrebné publikum. Hovorí nám energická Simona Mištíková, manažérka komunikačnej agentúry Divino. Tak ďakujeme veľmi pekne za návštevu. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme veľmi pekne, že sme mohli aj my nahliadnúť do influencerského sveta.